prezývam ťa do Ugandy. V tejto chvíli, keď som sľuboval, že ďalšie zaujímavé veci, pretože prišla opäť Ninka Halašová. Dobré ráno. Dobré ráno. Petr Čonťa. Dobré ráno. Tak ja môžem prezradiť, čo ste kajakári. A akú máte spojitosť s Ugandou? No tak my chodíme do Ugandy na sústredenia, už sme tam boli 4. rok po sebe. Je to, čo je celkom zaujímavé pre nás, jedno z najoptimálnejších miest na trénovanie a je tam aj nádherné prostredie, nádherná divoká voda, takže naše obľúbené. Ale ono sa to tam teraz nejak ako mení. Ja som začul, že sa tam ide stavať nejaká priehrada a pereje pomalinky končia a môže sa stať, že vlastne úplne zmiznú. No tak tie priehrady, tým, že sa tam teda postaví priehrada, urobí sa 20 metrové prehradenie, tá spodná hladina sa natlačí smerom hore oproti tým perejam a tým pádom tam vznikne jazero, čiže tie pereje zaniknú a zniží sa tam aj ten turizmus, aj ten rafting a všetko vlastne zmizne. Čiže aj počas tých 4 rokov, čo ste v Ugande boli, už ste videli takýto jav, že naozaj tie pereje zanikajú a možno tie optimálne podmienky na trénovanie už nie sú také optimálne? No, to je dosť problém. Vlastne prvýkrát, keď sme boli, tak tá priehrada ešte tam nestála. Jazdilo sa tam úplne úžasne, vlastne všetky pereje tam ešte boli a už na ďalšie... Pozerám sa na tvoj výzor, tu odhadujem veľmi malý vek, takže ako dlho stavajú priehradu, predpokladám takých 6 rokov a vy ste ešte tam priehrada nebola? No my sme, keď sme tam boli pred 4 rokmi, tak vlastne vtedy už boli plány, ale ešte tam nestála tá priehrada a vlastne už na ďalší rok, keď sme tam prišli, už tam stávali múr priehradný, vlastne vysušili jedno rameno rieky, vlastne tým zničili úplne celú vegetáciu, presťahovali ľudí a vlastne my sme strátili niekoľko perejí a vlastne takýto osud čakajú ostatné pereje, takže vlastne všetky pereje, ktoré sú na hornom úseku, vlastne pri jazere Viktória, tak zmiznú. Aké sú vaše zážitky z tohto prostredia? Verím, že je to niečo naozaj veľmi netradičné. No, je to dosť netradičné. My, keď sme tam boli prvýkrát, tak musím povedať, že sme boli veľké oči, vykokaní a strašne sa báli. Boli ste trošku vystrašení? Naozaj? Boli sme vystrašení. Uganda, je to taká tá náročnejšia časť Afriky. My sme hlavne prileteli v noci okolo 12. Zhruba tam je ešte nejaké 3-4 hodiny presun po celej, ako tak popri tom pobreží Viktoriného jazera až na to miesto, kde sme boli ubytovaní. No a bolo to dosť zaujímavé, boli sme dosť vystrašení. Také to, čo vidíme teraz na obrázku, to ty tam šantíš vo vode práve aktuálne? Ja s Ninou, áno. To vyzerá veľmi nebezpečne. A možno, že je aj dobré, že tie pereje zanikajú, pretože sa nám vždy z tej Ugandy vrátite, pretože toto vyzerá naozaj, že tam ide o život. Takže ďalší výlet už budú iba fotky z priehrady potom, z priehradného múru. Toto, čo práve pozeráme, to je vlastne freestyle na tej divokej vode. Je to, tá Uganda je jedno z najlepších miest momentálne, kde sa dá ísť na takéto veľké vlny. No a teraz práve tu nás začína už, jak sa zjazduje rieka, takéto pereje obrovské sú tam. Tak dúfam, že druhé najlepšie miesto je Čunovský kanál. No. Na Slovensku teda aspoň. Jasné. Tak, my vám ďakujeme veľmi pekne, budeme držať palce, ak sa teda ešte do tej Ugandy vyberiete, nech to dobre dopadne. Ja vás poprosím, Ninka, aby si vyžrevovala celoranného výhercu. Tak, to bola tá otázočka, kto oslavuje veľkonočné sviatky, či sú to kresťania, moslimovia alebo budhisti, mladí ľudia. Kresťania. Tak, správne. Nesmelo, ale správne. Miro Kryška, Liptovský Mikuláš, získava túto krásnu knižku Arabský svet, Iná planéta, Emira Kidaer a takisto Keša CDčko. Tak. My vám ďakujeme za pozornosť, vám za návštevu, veľa šťastných kilometrov po svete a samozrejme na tej vodnej hladine. Ďakujem. Tak a samozrejme aj vám, aj našim divákom prajeme krásne veľkonočné sviatky plné pokoja, lásky a dobrej nálady. Všetko dobré.